Takže ja vás dnes zdravím opäť pri seriáli Boj o zrno 2025. Nachádzam sa momentálne v Kežmarku pod Tatrami, kde mlátia pšenicu kombajny pána Barabáša, známeho pána Miroslava Barabáša. Dnes nám moc čas až tak nevyšiel, keďže trošku je zatiahnuté, nevidno až tak pekne Tatry ako včera. Ale aj tak si myslím, že to bude veľmi pekné, veľmi krásne. Na poli, na takom kúsku sa stretli kombajny. Jeden hybrid 8700 a dva kombajny tangenciálne, z toho jedna 6900 a jedna tuším 6800, nie som si celkom istý. Pozrieme sa na to. Pred nami akurát vidíme krásnu 8700 z tých novších modelových rád. Z lištovo zabere 1080. Odvážajú nám taktiež krásne súpravy, všetko New Hollandy. Väčšinou všetko tie staršie, každý z nich má krásny zvuk. Možno stihneme aj takú legendu od New Hollandu s naozaj nádherným zvukom. Na tomto poli je naozaj rušno. Kombajny sa zišli teraz na takom kúsku a je to naozaj pekné. Nádherný odvoz s opavákom, naozaj paráda. Teším sa, že sa mi podarilo navštíviť Kežmarok. Môžeme si trošku niečo povedať o týchto kombajnoch. Dva sú tangenciály, jeden hybrid, čo znamená, že hybrid má na začiatku pri systéme APS 3 válce. Následne za APS-kom idú rotory, dva rotory, čiže ide o aktívnu separáciu. Povedal by som, že na Slovensku sú viacej populárne teraz kombajny, hybridné kombajny ako tangenciálne, aj keď by som povedal, že potom tangenciál je sama viacej taká nadýchaná, je riadok väčší ako potom hybride, ale to už závisí na tom, čo vlastne miestny podnik požaduje. Tu vlastne nám ide teraz legenda, o ktorej som hovoril, New Holland. Neviem, či to je TG alebo nejaká 8000, ale táto má naozaj krásny zvuk. To si vychutnáme.
Takže je to TGčka 255. Tuším, tento kombajn som kameroval, vlastne traktor som kameroval ešte dávnejšie pri Orbe alebo aj pri Sejbe. Naozaj krásny kúsok. A tu už máme pred sebou ďalší tangenciál s lištou o zábere 7,7 metra. A toto je práve 6800. Možno pre niektorých s malou lištou, ale keďže pán Barabáš robí aj podniky, na ktorých sú väčšie svahy a tam je lepšie práve takáto menšia lišta. Lišty na kombajnoch sú všetky Vario. Všetci vieme, že Klas robí lišty aj momentálne Convio Flex, čo sú flexibilné lišty. Používajú sa taktiež aj pri zbere tých hlavných pôdin ako pšenica, repka, tritikale a jačmene. Ale lišta je vhodná taktiež aj na zber pôdin, ktoré sa hlavne mlátia na jeseň. Pozrieme sa na krásny kombajn Lexion 8700. Videom chcem taktiež pozdraviť aj celú skupinu Barabášovcov. Dúfam, že sezóna im vyšla, že bolo čo najmenej poruch. Dúfam, že kombajny slúžili a dúfam, že aj na budúci rok sa mi podarí ich niekde zastihnúť. Pozerám, že je taktiež vybavená systémom CMOS Automatic, čo znamená, že kombajn sa dokáže nastavovať sám podľa predom zvolených stratégií, čo už môže ísť o čistotu zrna, vysokú priechodnosť, minimálne straty a iné stratégie. Ako som hovoril, pri tomto systéme mlátenia, hybridnom systéme sú 3 valce. Následne za nimi sú rotory, ktoré vlastne aktívne separujú a domlacujú ešte nejaké
nevymlatené klasy. Pri tangenciáloch sú to vlastne 4 bubny a následne vytriasadlá. Class má vo svojom portfóliu viacej typov kombajnov. Najmenší kombajn, ktorý môžeme poznať, ktorý je vyrábaný v Číne, je Evion. Tam je tiež viacej modulových hrad Evionu. Následne za Evionom je kombajn Trion, ktorý je cenovo dostupnejší ako je Lexion. Pri Trione sa to rozdeľuje taktiež na tangenciál a hybrid. Za Trionom už ide rada Lexionov, rada 5000, 6000, čo sú vytriasadlové kombajny tangenciálne, a 8000 a 7000 Lexiony sú hybridy. Vlajkovou loďou u hybridných kombajnov aj vlastne celkovú klasu je kombajn klas Lexion 8900 s výkonom nejakých 780 koní motorom MAN. V 6900 musím spomenúť, že má taktiež motor MAN. Aspoň tuším pri týchto starších modelových radách. Tak dúfam, že ste si užili to 15-minútové video takého živého charakteru z kežmarskej žatvy u nás na Štyši. Vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa pekne, čaute.